Dneska kúkam Fico, Kollár v tomto. Oni sa tam budú dohadovať, že no ale bez nás to nespravíte. Náš hlas je dôležitý, hej? A jedna strana vydiera druhú. My sa musíme porozprávať. Ja poviem pánovi predsedovi aj dnes, ako to vidíme my. Lebo dnes je menšinová vláda a tá padla. Ak chce teraz niekto prijímať zákony v parlamente a potrebuje na to 76, 77 poslancov, musí hovoriť s nami. To je bohužiaľ taká realita. No a o tom bude aj rozpočet, kde my sme pripravení, o tom budeme, dúfam, dnes hovoriť, lebo to je dôležitá téma takisto pre verejnosť. My nechceme... V tom roce pitomém, kdy přišlo příměří, seděli pod stromem opilí žoldnéři. Opilí žoldnéři prý tůze nábožní smažili k večeři karase na rožni. Ja vždy hovorím, či ste ma videli, nevideli, keď v 68. roku sme sa tu postavili ruským tankom, nás tu zlisujú, dneska by sme možno ani narodení tu neboli, by sme niekde oné, a čo by sme dosiahli? Nič. Aj tak by prišli, no. Tak sme ušetrili životy. A je úplne jedno, kto nám tu vládne, hej? Ešte raz to vysvetlím na príklade. Keby sme urobili referendum, poviem najbližšiu krajinu, čo je tu pri nás. Chcete mať rakúsky plat a rakúske dôchodky, alebo európske? Chcete mať 3000 eur od zajtra zarábať? Každý. Čo dneska zarábate 500, 800 eur. Chcete mať zajtra 3 alebo 5000 plat? A vaša matka, otec, dedo, aby mali 1500, 2000 eurový dôchodok a 14 krát do roka? Chcete to? Keď bolo také referendum za podmienky, že ale budú vám vládnuť tu Rakúšania. Príjmete to? Vám garantujem, že všetci tí najväčší tuto hrdinovia, Slováci, národovci a všetko, čo sa tu pochybne skrývajú za národnú hrdosť, by boli prví, čo by hlasovali áno. Hej? Lebo či to je slovenská vláda, či rakúska vláda, či nemecká vláda, francúzska vláda, rieši tie isté problémy ako tá slovenská, hej? Akurát tam už prešli týmito problémami, čo my prechádzame pred 30 rokmi, prešli, sú vyspelejší, tým, že je tam viac obyvateľov, je väčšia konkurencieschopnosť, menej kontaktov, menej všelijakých korupčných vecí a tak ďalej, menej oplíňovačiek, hej? A viac demokracie skutočnej, lebo u nás je iba fiktívna. A co teď žoldnéři, co vlastně umíte? Zabít a udeřit, obírat zabité, ládovat kanony a kecat do právu, rozdupat zákony, vykonat popravu, pít krev jak upíři, lámat a drtit, zabít a zamířit, ve jménu smrti, kurvit se s kurvama a chlastat kvas, těmahle rukama polámat vás. Čiže keby od zajtra, a toto som hovoril, že po revolúcii sme nemali tu, že my ideme zákony robiť a privatizovať a všetko. Mali sme zo dňa na deň prepísať rakúsku ústavu, rakúske toto, lebo že to je neutrálna krajina, čo by vojne aj nám vyhovalo, alebo švajčiarske. Tam my sme sa museli viac učiť a vzdelávať, lebo na to nesme vyspeli ešte. Keď sme prepísali rakúske zákony zo dňa na deň, vám bolo jedno, či vám tu vládne Matovič, Fico, lebo my ich nepotrebujeme. My týchto ľudí k životu sú nám tak potrební ako guľa v hlave. Hej? Nijak. Každému je podstatné, aký život žije. Či má čo zaplatiť elektriku, deti do školy, či má čo zajtra zjesť, či môže ísť na dovolenku, dopriať si trochu pohodlia a hlavne zaplatiť niečo za zdravie a tak ďalej. Či má dobrú starostlivosť lekárskú a tak ďalej. A vám by malo byť jedno, kto vám tu vládne, aké sú zákony, len ich rešpektovať a dodržiavať. Hej? Čiže tie vlády nemajú žiadne opodstatnenie. A garantujem, keby také referendum bolo, že sa máte rozhodnúť pre rakúsku legislatívu s rakúskou vládou, bolo by vám to tak úplne jedno. Tak ako by tu Putin nacvalal na tankoch, vám by bolo jedno, keby ste sa mali lepšie, či tu je Putin, alebo či tu je Biden, to nás ovláda, jedno. Každému je podstatný jeho život. Hej? Až potom by vám to nebolo jedno, keby ste sa mali tak veľmi dobre, že by ste sa nudili a začali by ste premýšľať a špekulovať. Ale v tomto stave, v tejto krízovej situácii, jaká tu je, hej, v biede, chudobe, beznádeji, ktorá začína tu prevládať, vám môže byť jedno, kto tu je na najvyšších priečkách, pokiaľ by dodržiaval veci, tvoril zákony pre váš život, lebo za to platíte dane, aby ten človek, ktorého vy volíte,
vám zabezpečoval lepší život, jednoduchší, aby ste nemali starosti, aby ste nemuseli na 10 úradov behať, nemuseli vybávať sociálku ťažko a tak ďalej, hej, aby vám boli priznávané veci. Na to sú tí politici. Nie na to, aby oni tu prišli a boli niekto na S-klase a na 7-čkových BMWčkách sa tu vozili a povedali, ja som politik. Hovna sú to, hej. Sú to bežní ľudia, ktorí iba majú spravovať a zabezpečovať choď štátu. Bežní úradníci. Len u nás sú to vždy povýšení za nejakých nadľudí a to ma vnútorne rozčuľuje, hej. No. A preto tomu nedám pokoj, hej. Pretože nie sú o nič viac tí ľudia ako vy, ja, alebo ktokoľvek iný. Hej. Len ste ich dali, aby ste mali jednoduchšie to, tak si išli k urnám a volili ste Matoviča, Fica, Sulíka a tak ďalej. Hej. A nakoniec sa z toho ukázalo, že kašľú na vás. Hej. Volič je iba číslo. Hej. Hlúpe, primitívne číslo naviac, hej, ktorý sa nechá ľahko ovplyvniť, zmanipulovať a to. Je konec pranice, špatně jdou obchody, na místo žranice udit se do vody. Sedíte pod stromem, myslíte na grešli, v tom roce pitomém, kdy války odešly. Čiže tak, toto som chcel povedať, že je úplne jedno, kto vám tu vládne. Ak by ste mali normálny, dôstojný a dobrý život. Ani by ste nepomysleli sa vôbec politikou zaoberať. Hej, politika má byť úplne minimum, hej. Opozícia, koalícia, ľavica, pravica, ľavica, sociálni demokrati, Dneska kúkam Fico, Kolár v tomto. Oni sa tam budú dohadovať, že no ale bez nás to nespravíte. Náš hlas je dôležitý, hej. A jedna strana vydiera druhú, hej. Keď niečo chcete odhlasovať, keby ste donesli aj zákon, ktorý by spasil každého jedného Slováka, že zajtra by mal 1 000 000 na účte a doživotne vystarané všetko, dalo, že by nejaká, neviem čo, hoci čo by sa dalo vymyslieť, hej. Najlepší zákon na svete pre život, pre všetko, tak by nebol schválený, lebo by ho nechceli pripísať, že to doniesol Daňo, že to doniesol Jožko, Hanka, lebo tí istí iní, čo tiež sa účastnia na veciach, ale to nie sme my mu nezahlasujeme, hej? No tak takto to vládne. Tu úplne je zabudnutý princíp, že tu sa má smerovať k spoločnému dobru, hej? K spoločnému. A co teď žoldnéři, co bude s vámi? Bušíte do dveří, jste ovečkami. Bušíte na branky, že někdo přijde, nenechat beránky zahynout v bídě. Nie, že 5 rokov realizujeme choré psychopatické výlevy Matoviča a ďalších 5 rokov nejaké výlevy Sulíka, hej. To, čo oni si myslia, že to je správne, hej. Tu sa má realizovať to, čo je správne pre všetkých, nie čo sa javí správne hlave jedného nejakého pometenca, hej. Takže tak, všetko sme len tu v rukách figurky, v rukách bláznov, predĺžených rúk, iných rúk a tak ďalej. Hej. Musí sa zmeniť celý politický systém. Nie len figurky, ktoré sa tu menia každý 4 roky. Aj to! S tým, že sme teraz dokázali, že sa skôr nedajú vymeniť. Hej. Takže tak. Beránku žoldnéři, z ruky krev kapeti, nikdo ti nevěří, si navždy prokletý. Je konec pranice, ale ať ztratím, chcete-li zabít se navzájem, platím.